Vítajte vo FISA Cars. Dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo. Je to tento Enyaq IV60 vo výbave Loft. Znamená to, že má 62 kWh batériu o výkone 132 kW. Toto vozidlo bolo vyrobené koncom roku 2022. Momentálne má najazdených 61 600 km. Je to v takejto peknej šedej metalíze. Čo sa týka interiéru vozidla, ako môžeme vidieť, tak sú to tieto pekné textilné sedačky, elektrické s pamäťou. Vozidlo má samozrejme adaptívny tempomat, cúvaciu kameru, množstvo jazdných asistentov. Takisto má vozidlo aj otvárateľné panoramatické strešné okno, ktoré je takto do polovice vozidla. Elektricky ovládaný kufor. V kufri nájdeme originál nabíjacie káble ako do 230 V, takisto na wallbox. Samozrejme aj povinnú výbavu a ďalšie príslušenstvo vozidla. Čo sa týka miesta vzadu, je ho tu naozaj veľa. Takisto textilné sedačky doplňané kožou. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v showroome FISA Cars. Cena tohto vozidla je 26 900 eur.